Dobrý deň, v dnešnom videu by som vám rád predstavil 5 z aplikáciu od spoločnosti Pavlín vytvorenú v Pavreps. Vykonávanie tradičných auditov v papierovej podobe je častokrát neefektívne. Spôsobuje zbytočnú nadprácu so stratou informácií a tiež s častým oneskorením. Digitalizáciou 5 z auditu je však možné všetky tieto nedostatky odstrániť a dokonca niektoré z činností automatizovať. Naša aplikácia umožňuje mobilný 5 z audit podľa predefinovaného katalógu otázok spolu s inštruktážou, zachytáva fotografie a to aj s dodatočným značením. Výsledky auditu môžu byť zdieľané okamžite alebo audit uložený pre neskoršie dokončenie. Aplikácia tiež zaznamenáva zbytočné predmety na pracovisku. Poskytuje priestor na manažment nápravných akcií. Manažuje plán auditov a poskytuje plne automatizovaný a prehľadný reporting. Rád by som vám v zrýchlenej ukážke demonstroval, ako 5 z aplikácia vytvorená v Power App môže vyzerať aj u vás a čo všetko dokáže. Dizajn aplikácie môže byť plne responsívny a to aj pre rôzne zariadenia, vo vertikálnom aj horizontálnom smere. Skúsme teraz spoločne vykonať jeden audit. Proces auditu začína vytvorením plánu auditov. Na vybranej maske je možné vytvoriť, upraviť, vymazať ľubovoľné množstvo auditov. Dostupnosť plánu auditov je obmedzená pre vybratých používateľov. Pre vytvorenie auditu môžeme pre toto video vybrať jeden z auditov určený na január. S veľkou pravdepodobnosťou bude audit vykonaný na mobilnom zariadení a preto sa na audit pozrieme z tejto perspektívy. V hlavičke auditu vyplníme základné údaje o audite a pokračujeme k dotazníku. Ako som na začiatku spomínal, aplikácia je plne responsívna a to nie len pre úvodnú masku. Každá z otázok má 3 možnosti a to bude auditovaná požiadavka v poriadku, bola nájdená odchýlka alebo nie je otázka aplikovateľná. Banner nižšie nám ukazuje percentuálne plnenie auditu. V prípade pochybností má auditor možnosť vybrať informačnú ikonu, po ktorej mu budú zobrazené dodatočné vysvetlenie spolu s obrázkom želaného stavu. Ak auditor vyhodnotí a vyberie, že auditované miesto nie je v poriadku vzhľadom k otázke, dostane možnosť priradiť hodnotenie v podobe hviezd, ako veľmi je táto odchýlka závažná. V nasledujúcom kroku by mal auditor popísať nájdenú nezhodu. Po vybraní ikony kamery je možné vytvoriť fotografiu a k fotografii priradiť ešte značenie pre jasnú identifikáciu. Týmto spôsobom môže auditor vyplniť celý audit, pričom počet a obsah otázok je vo vašich rukách. V prípade záujmu je možné otázkam priradiť rôznu dôležitosť a váhu alebo definovať rôzne otázky pre rôzne pracoviská. Po ukončení auditu je viditeľný výsledok auditu a sprístupnená možnosť audit uzavrieť. Ak musí byť audit prerušený, je možné nedokončený audit uložiť, vymazať alebo sa jednoducho vrátiť späť. Po výbere, že chceme audit ukončiť, príde ešte kontrolná otázka a po jej zodpovedaní môžeme distribuovať oddeleniu veľmi jednoduchý report prostredníctvom e-mailu. Auditor by sa mal pod svoj audit podpísať a audit už úplne uzatvoriť. Po úspešnom ukončení budete oboznámení a prevedení na úvodnú obrazovku. V tomto momente by mal do procesu vstúpiť zodpovedný za auditované pracovisko. Nájsť audit pomocou kritérií a zobraziť jeho odchýlky. Práve v tejto chvíli sú fotografie z auditu často veľmi potrebné.
Pre každú z odchýlok je potrebné zadefinovať jednu alebo niekoľko úloh, ktoré sa samozrejme dajú ešte upraviť a uložiť. Akýkoľvek element na maske je možné vizuálne a funkčne prispôsobiť vašim potrebám, predefinovať obsah elementov alebo prispôsobiť celú funkcionalitu. Po každom úspešnom uložení nápravných opatrení budete informovaní krátkou notifikáciou. Po vytvorení akčného plánu pre vybratý audit prichádza na rad vykonávateľ úloh, v tomto prípade Lean manažér. Na svojom mobilnom zariadení si nájde svoje úlohy a po ich implementovaní jednoducho zmení stav na vykonané. Tiež môže priradiť fotky po ukončení a tým jednoznačne dokázať svoju prácu. Vykonané zmeny uloží a tie sú v priebehu sekúnd zaznamenané a uložené. Počas pravidelného stretnutia pre 5 z audit sú teda tieto dve aktivity už uzavreté. Pre cielenú diskusiu je možné samozrejme akčný plán filtrovať na základe rôznych kritérií. Je možné prezrieť si foto po ukončení nápravných opatrení, ale predovšetkým je možné vytvoriť kartu 5 zlepšenia a to len jedným jediným klikom, pretože všetky potrebné informácie a dáta boli už v priebehu procesu zaznamenané. Treba už len priradiť oblasti, kde bola daná akcia prínosom a zlepšovacia karta je pripravená na distribúciu. V priebehu sekúnd sa vygenerovaná zlepšovacia karta objaví na vašej e-mailovej adrese. Ako bolo spomenuté, aplikácia môže napomáhať a manažovať prvý krok 5S, ktorým je triedenie. Takzvaný RedTag predmet môžeme zaznamenať prostredníctvom aplikácie so všetkými potrebnými informáciami a dátami. Tiež je možné priradiť fotografiu, aby sa neskôr predišlo nedorozumeniam a predmet bol aj neskôr jednoznačne identifikovateľný. Vyriešenie RedTag predmetov postupuje podľa logiky odchýlok 5E z auditu. 5 z aplikácia v Power App umožňuje základný prehľad výsledkov, počtov auditov a RedTag predmetov. Pokročilý reporting je vytvorený pomocou Power BI. V našom prípade sme zvolili priemerné dosiahnutie bodov pre jednotlivé 5S kroky, priemerný výsledok auditov pre pracoviská a aj ich oddelenia. Otázky s najväčším počtom odchýlok, stav akčného plánu podľa miesta auditu a plnenie plánu auditov. 5S aplikácia z Power App vytvorená spoločnosťou Powerlean je jednoduchý, ale prehľadný a bezpečný nástroj pre 5S metódu, kde dáta sú uložené vo vami zvolenom priestore. Aplikácia je prispôsobiteľná, modulárna a jej úpravy je možné robiť rýchlo, efektívne bez znalostí programovania. Na jej úpravu je dokonca možné použiť umelú inteligenciu integrovanú priamo v Power App. Kontaktujte nás pre viac informácií alebo navštívte našu webovú stránku. Ďakujeme za vašu pozornosť.